Zdravíčko, hovorí k vám moderátor z Weasel News. Dneska tu máme špeciálnu reportáž, kde pána doktora, alebo skôr majiteľa MS-ok, nového majiteľa MS-ok, opýtame pár otázok a táto reportáž bude mať viac ako 5 lajkov, tak bude aj jeden deň ako MS-kar. Čo vás privádza do mesta a ste dostal práve nápad, že chcete byť MS-karom a čo vás k tomu privádza? Životy zachraňovať, samozrejme. Prečo som sa chcel stať MS-karom, tak mám s tým už dlhoroké skúsenosti. Pracoval som ako medic v armáde. Išiel som už do výslužby a teraz pracujem takto na vlastnú pesť. Som to tu odkúpil a... Určite vás zaujíma, aké autá majú MS-ka, čo majú naložené pod kapotou. Už pán MS-kar ťahol najzaujímavejšie a najlepšie kúsky z ich garáže a teraz vám ku každému autu povie nejakú zaujímavosť, pár vied. Máme prvé vozidlo, asi najviac používané. Je to sanitka, ktorá bola pôvodom pick-up, ale prerobili sme ju. Motor to má veľmi výkonný, je to americký 12-válec na pohonnú látku benzín. Jeden válec to má dve strekovačky, aby to malo väčší výkon. Ďalšie vozidlo na poradí je táto Tesla, ktorú sme odkúpili od Luxury Dealership. Je to elektromotor, pohon na všetky 4 kolesá, baterku má trošku väčšiu ako normálne, aby mala väčší dojazd a to je z mojej strany všetko. A predávam slovo pánovi z Luxury Dealership. Zdravím. Moje jméno je John Black a jsem majitel Luxury Dealershipu. Převážně se zaměřujeme na prodej vozidel, například prodáváme různé vozidla dovezené z Evropy. Například tady jsme prodali tady ten Ford, tady Dodge, ty mají pánové z MS od nás. Zaměřujeme se i na opravy a vylepšení vozidel. Někdo by potřeboval opravit vozidlo, stačí přijet, opravy jsou zdarma a na nějakým tom poutě bychom se taky mohli domluvit na nějaké té dobré ceně. To tretie auto na našom zozname je tento neznačkovaný Dodge, ktorý má okolo 765 japonských koní, ktoré majú 6 nôh a 2 ciciny. Pod kapotou to má solidný 10 válec, ktorý dokáže vyprodukovať až nadpriemernú silu. Je to asi najviac využívané auto v našom zbore. Štvrté auto na našom zozname a posledné je tento Ford, ktorý využívame skôr do terénu. Na kopečku stála, plakala, plakala.